Buffalo dokázalo využiť a vyrovnalo tak skoré stretnutia na 1-1, aj keď teda v samom závere. Tak uvidíme, ako na tom pri hre špeciálnych tímov sú aj hostia. Dôležité je pre všetkým ale udržať toto obrané pásmo, čo teda sa nepodarilo na prvý pokus. Veď prihrávka pozdĺž mantinelu, ale toto už bol priestor pre domácich. Okposo to urobil veľmi dobre, on je špecialista práve na tie oslabenia. Ešte je tam Girgensons. Opäť Okposo. Hráči, ktorí pôsobia v tej štvrtej formácii, získali nejaký ten drahocenný čas, 40.